na červenu musíš stát, na zelenu přecházat. Zebra kričí, pozor škola, kráčaj po mě prechod volá. Od teraz nech velký dlaní, vždy bezpečně dopraví. Dopraváči, moja sládka, do školy, aj do školy. Kamaráti. Ahoj, Ujo Sládek. Čo robíš? My sme sa naučili, ako prechádzať cez križovatku. Musíš sa pozerať vľavo aj vpravo. Musíš prechádzať po zebre. Musíš... Ja viem, tam, kde je veľká premávka, tam sa ťažko prechádza, ale vtedy nám pomáhajú dopravné značky. Vieš, čo sú dopravné značky? Dopravné značky nám radia, upozorňujú, varujú aj prikazujú automobilistom, motocyklistom a chodcom, ako sa majú správať na ceste. Je veľa dopravných značiek. Dnes sa naučíme dopravnú značku, ale to vám prezradím až na konci našej relácie. Čo to zasa vystrájaš? Ak chceš niekoho zastaviť, je na to značka STOP. Rozumieš? Tam, kde je značka STOP, tam musí každý vodič stáť. Rozumieš? A tam môžeme bezpečne prejsť na druhú stranu cesty. Už chápeš? Viete, akú dopravnú značku sme sa dnes naučili? Je to značka STOP. Pri nej všetky autá aj motocykle zastanú a my chodci môžeme bezpečne prejsť na druhú stranu cesty. Ešte raz, kamaráti, na značke STOP autá, motorky musia stáť. A vy, vodiči, dávajte si pozor na túto značku, aby ste nám, chodcom, neublížili. A vy, kamaráti, keď uvidíte značku STOP, buďte vždy opatrní. To vyzerá naozaj. Mm-hmm.
nie tlacz sa, a nie predbiehaj. Dodržuj vždy pravidla, nie mrač sa a nie vytrubuj. Niech je cesta bezpečná. Mračka,